9. mája, deň do súťaže a ja mám 18 rokov a dnes vlastne sa ideme registrovať do Bratislavy. Idem samozrejme ešte do školy, lebo je piatok a máme už aj vlásky, takže viac menej všetko máme postarané, plavky došli. Zajtra je veľký deň a dnes mám 18. No, práve teraz som v škole a dostala som takúto pečiatku od kamošky k narodeninám a vonku je úplne krásne. A dnes vlastne pôjdeme do DM-ky po škole, lebo si chcem kúpiť džem a ešte si musím kúpiť piškotky a ešte nejaké chlebičky. Práve sme mali fyzické testy a meranie tuku a mala som, že 50,8 kg a 10% tuku. Takže som len chcela podotknúť, lebo dneska sú na našej škole nejaké in-body testy a tak, takže celkom zaujímavé. Skončila som v škole a idem do DM-ky kúpiť nejaký džem. Taktiež musím si kúpiť peeling a ešte nejakú čapicu zajtra na nástrek. Zajtra je nástrek o nejakej 2:45, takže nech už by som bola o tej jednej v Bratislave. A taktiež 11. deň Matiek, tak mamine niečo kúpim. Fúha. A pôjdem sa domov napapať. No, berieme tento. Má extrémne dobré hodnoty. Nakúpené z DM-ky mám a ideme si do Lidla. Kúpila som aj jam, aj peeling, takže som spokojná. Mamine som tiež kúpila niečo k Dňu Matiek asi skôr a mám ešte aj takúto čapicu na nástrek, takže som spokojná. Došla som domov a detko ma prekvapil z takúto 18-ku. Detko, zakývaj. Jajha, veľmi ho ľúbim. Je to originálny človek, no. Dostala som ďalší darček od babky a tentokrát je to takéto srdiečko. Ty kokšo, nádherné to je. Snad to je vidno. Wow, proste úžasné narodeniny. My first meal of the day, lebo dneska sme na bielkovinách. Nice. No, akurát 6 hodín a idem sa registrovať do Bratislavy, takže držte palce. Takže došiel ma vyzdvihnúť túto Jakubko a ideme do Bratislavy, takže sme trochu nervózni, lebo není to jednoduchá trasa. Došli sme do Bratislavy a ideme do kultúrneho domu do Ružinova a snad teda tu sa registruje, no. Tak poďme na to. Dostala som takúto nádhernú kvetinku a jeho mamina je úplne úžasná s tatinom. Potešili ma a už ideme domov. A ešte do fitka. A najlepšia časť idem do fitka, samozrejme. Ja už ne.
odcvičené voláko, tuto Vicky zdravím, chudátko, tu dneska robila. Má to ťažké. Za teba. Áno, za mňa. Ne, ja nerobím. Zajtra robíš za mňa. A vlastne... Tak nič, tak nerobí, proste robí za seba. Za teba 13-ky. 13 máš? Není mamina. A idem ešte domov sa pobaliť, hlavne umyť aj vlasy a všetko a uvidíme, jak to zajtra skončí. 12 hodín umyla som si vlasy a dúfam, že stále vyzerajú tak pekne, jak vyzerali. Pretože zajtra si ich nechcem žehliť. Už som pobalená, už som oholená, už idem sa len najesť a dám si kávu. Ja neodvodňujem, ako odvodňovala som minulú sezónu, ale túto sezónu neodvodňujem. Nemalo to vyšší zmysel, keď nemáš formu, voda to nezachráni. Žiaľ, taká je realita. A ukážem vám, čo mám v taške. No, takže máme tu plavky, peňaženku, tu mám deku, tu mám topánečky, županík, papučky. Teším sa na tieto papučky. Potom tuto mám, myslím, že len jedlo, tam mám piškoty, tam dole myslím, že je džem ešte. No nie, to sú rýžové chlebíky tuto. Toto je páska, to si dávam vlastne na nohy, aby som od toho potom to potom uvidíte, proste komplikované to znie. A na tejto strane, ja ani neviem, čo tu mám. Tu mám náušnice a džem. A lyžička by tam mala byť. A snad som nič nezabudla, no gumy, ale to mi doniesie frajer, takže to by malo byť v pohode. Ja len ozaj dúfam, že mi tie vlasy vydržia. V podstate potrebujem, aby som si ich zajtra nežerila, lebo nechcem si ich poškodiť ešte viac. A chcem si ísť asi zajtra zacvičiť ráno. Uvidím, jak budem stávať a jak budem mať energiu, ale hovorím, idem vziať kávu. Už chcem len mentálny kľud, lebo dneska aj toho bolo tak veľa, že stačí. Typické kulturistické jedlo, vlastne už tu mám kávu. Toto dopapám a necukrujem. Cukrovať budem až zajtra, pretože som v tom nevidela nejaký vyšší zmysel, aj tak viac menej. Ideme. Už mám v sebe asi pol kila šunky a kopec zeleniny. Netočím všetko, čo jem. Nechcem klamať. Dneska nie. Ale tak no, už nemám na to nervy. Je Ofiko Polmos 10. mája a dnes je súťaž. A my sme sa prejedli, fajnové brúško mám plné. A vidíme sa dnes o 8 hodín.